Čaute. Tak ako som spomínal, v pondelok, v útorok celý deň pršalo. Včera sme nerobili, lebo je blato. Dnes to nie je o nič lepšie. Tak uvidíme, ako to pôjde. Voda tečie po ceste z lesa. Budú krásne v tom blate. Hlavne tie duby a céry. Do tej kôry sa zmestí. No a pokračujeme tam, kde sme skončili. Kto si pamätá, spomínal som, že vám to padá na lúku. Pôjdeme hneď vyťahnuť. Tamto nám treba spratať. A tam dolu je vysoká. Neviem vám to priblížiť, ale sú tam asi 5 alebo 6 kusy. Raz haluzinou a potom sa to oreže dnuka. Bude veľa, si myslím. Ale po tom blate sa teraz drevo aj šmíka lepšie. To mám tak odskúšané už aj na Orvexe, že keď bolo takéto vodnaté blato, sa dalo ťahať celkom slušne. Horšie je to, keď začína to blato schnúť, vtedy sa to lepí. Krúty to nejde. Orvex by mal problém. Ten je ťažký.
dobro. Stoj! Cer butľavý. Iba trošku. Aby som stíhal dolu. Pri každej fúre trošku. A bude to hotové do konca dňa. Už sme v podstate skončili. Už sme pri hranici. No, utekám dolu a o to ešte popracem potom. Krása. Stoj! No, teraz šups do toho blata tu na brusenú reťaz. Takže asi urbár, trošku hrubší cer aj s haluzinou, či bude vládať Proxima. Môžeš. Nevládze. Trošku sa vyrovnal s Proximou, lebo ťahal z boku a už to ide. Thank you.
tomu ešte jeden tenší a budeme mať dosť. Stačí. Berieme 3 kusy za tenší. Nechte sa im z toho jarku. Dlhé sú, ťažké. A spodok dolu tam až, ak je ten priepust. Máme už 11 hodín, toto je myslím 5. fúra. Nepočítam to, len taký odhad. Musel som ho dopnúť a po jednom zašlo to tam za ten priepust a už urobím nový úzel, lebo už pichá. Dva kusy sa zasekli tuto medzi strom a dolu, nechcelo ich vytlačiť vonku. To bude cez 3 kubíky.
12.34 má ten najhrubší. A ja môžem ísť brúsiť. Teraz dve fúry vydržala reťaz. Ešte máme na druhej strane. Teraz pôjdeme pre neho, kým sa tento očistí. Ešte navijakovať zadu kladky. Pôjde, pôjde. Čo poviete? No tak sa s vami lúčim, priatelia. Ďakujeme za sledovanie celý tým. A všetkých vás zdravíme, verných fanúšikov. Čaute.